Saxo Tinkoff, takže cenu prichádza prevziať jeho otec Ľubomír. Pripomenieme, že Peter štartoval tretíkrát v kariére na Tour de France a tretíkrát prišiel do cieľa na Elizejských poliach v Paríži v zelenom drese víťaza bodovacej súťaže. Jej víťazom sa stal aj na pretekoch Tirreno Adriatico na okolo Kalifornie a okolo Švajčiarska. Celkovo dosiahol v tomto roku 7 víťazstiev vrátane klasiky v Belgicku E3 Harelbeke. 5. miesto Peter Sagan. My vieme, že Peter má povinnosti u svojho nového zamestnávateľa týmu Saxo Tinkoff. No, veľmi mi je to ľúto a jemu teda určite, že nemohol sa tu zúčastniť, má povinnosti, tak chcel by som vám v jeho mene poďakovať aj za hlasy, tým k tomu dali. Chcel by som samozrejme aj Peťovi poďakovať, že tu môžem stáť miesto neho. No a... A celkom ste si zvykli, nie? Dúfam, že na rok už táto povinnosť nebude pre mňa, ale že tu bude stať on už konečne, aby vás aj potešil, lebo je mi to až také trapné tu stále ho zastupovať. No a chcel by som poďakovať za všetky hlasy, ktoré ste mu dali. Chcel by som poďakovať Olympickému výboru, chcel by som poďakovať Slovenskému zväzu, pánu Privarovi. Chcel by som poďakovať manažerovi Jožkovi Korbelovi, že sa o ňo stará. Dávam na vedomie, kedy poslúcha, kedy neposlúcha. No a takisto by som chcel poďakovať kolegom, ktorí súťažili toho roku s ním, pomáhali mu tým jeho výsledkom a skrátka všetkým. Ďakujem. Ďakujeme pekne, blahoželáme Petrovi.